Lidi, tu je ďalší diel, teraz som späť. Aj so mnou. No aj s ním. Ja musím to vyhrať. Lebo za to, lidi, ak dáte 150 lajkov, tak sa ja prezradím, nedarujem. Super, ja som to dal. Dobre, no. Ja idem za tebou. Čo? Jak ty si predo mnou? What the fuck? Som lepší než ty hrať. Jako ty si nubák. Som hacker. Si noob. Som hacker. Ešte dám do komentáru, či si myslíš, že si noob. Ale tak ty hráš na mobile, lidi. No a čo? A ja mám 2 HPčka. No tak máš smlouvu. Počkaj, nehaj ma síce trošku do hacker. Nehaj mi domilovať životy. Nemôžeš. Nemôžeš. Musíš. What? Kde si? Dať ho! Ty si ma zabil! Vidíte to, jak dá to nuba dole? Lidi, potom natočím ďalší diel. Kde dáme vcíp. Alebo tak ja neviem, dajme, kedy bude Rýchlo, čo bereš? Mario 93368 he is now a member of the Blue Team. Xba he is now on the Red Team. Teda sa už máš vítať. Asi? Už idem. Spawnujem bloky, Daro. Prečo? Tak. Tu jak robí? Že tam dlhšie ostaneš. Čo? Ja myslím, že by tam mali byť ďalšie. Že tu dlhšie ostaneš. Ja som chcípol. Tak dlhšie ostaneš. Dobre, počkaj, ja si zoberiem 10 blokov. Poď, 10, mám 10 blokov. Daro, ty tam ešte chcípni. Ja si beriem vecičky. Buzdej most. Konúvať. Aj keď darujem. Viktor, počkáš ma? Nepočkám. Prosím! Ty by si ma nečakal, ja chcem vyhrať. Fakt, ja by som ťa počkal! Dobre, ale ja chcem vyhrať. Viktor, aspoň raz. Tak dobre. Ty si nemal vyhrať. Čakaj ma tam. Čakaj, ja ťa počkám na konci. Nie! Viktor. Dobre, ja ťa počkám na konci. Nie! Však ale nemyslím, nešťuknem pod tlačítko. A nechcem ani... Viktor. Ja čakám tu. Čo, ty chceš to tlačítko? Nechceš to tlačítko, či čo? Nie, veď prosím, ale nie. Však dobre, tak idem za tebou. Tak ja ťa tu čakám, nie na konci. Dobre. Počkaj, ešte nie. Zdrav. Nie, netíkaj! Ja som chcípol. Nie, ja chcípam. Aha, dobré. Tu máš málo HP. Hej. Viktor, máš domov. Ak to nejdete. Hej, vypneme. Viktor. Počkaj, dohrám. Máš nejaký problém? Ja som svalnatejší. Ja mám HP. Ale už to neviem. Tak čaute lidi a uvidíme sa na budúcom dieli. Tak zatiaľ čau.